Lokalita je základným parametrom, ktorý ovplyvňuje cenu nehnuteľnosti a kvalitu života. Ak už hľadáte svoje prvé bývanie alebo investičnú príležitosť, tak v tejto lokalite máte všetko na dosah ruky. Moje meno je Ladislav Šosták, som z realitnej kancelárie Diamond Reality a nado mnou sa nachádza jednoizbový byt po kompletnej rekonštrukcii, ktorý mám pripravený na predaj. Byt sa nachádza na ulici Južná trieda 45, odkiaľ je vynikajúca dostupnosť do centra mesta. Sú to len dve zastávky električkou od Auparku, či 3 minúty pešo od starej nemocnice. Na dosah sú potraviny Fresh, Lidl či viacero skvelých reštaurácií. Uvažujete nad hodnou investíciou? Byť v takejto lokalite je rozhodne skvelá voľba, tak poďte do toho.